He could turn any bro down into a hoedown. He would turn any keg cup into legs up. He taught all nations and all peoples across all seas that in order to have the best dance party in the world, all you have to do is dance, dance. And we danced, and we cried, and we laughed. Takže chcel by som zahájiť túto oslavu. Ďalšie videošoty budú vypadať ináč. Nechcem ma jebať, bohužiaľ, do ucha. Ani jeho nechce jebať nikam. Takže a zdravie všetkým a teším sa, že dneska sme tu spolu. Dance feels like a night for a party. My nature so naughty. There's a knock on the door, it's the neighbors. Quick cock blocking, we're having a holdout. You hose down, don't let me pull my hose out. Cause it's big, long, pink, strong. I've been known the time slack all night long. Grab my hand, play this song. DJ save my life, come on. Leave your fear, back off the wall. Free your beat and pussy. Doma mám podobný Mustang, trošku novší a väčší, ale aj tento je pekný. To je iba juicy, nič iné. Resonation sa môže skovať. Idú mi ešte blahoželať moje dve najfalošnejšie kamošky. Godka, lásky! Tento chalán je úplný kokot. Nevedia pochopiť Morgana Zrezňa. Chceš mať kurva, ty vyjebaný paparáci zo Smotánky, ty chod do piči do Markízy. Akurát skončila všetká zábava, jak vyšla kamera. Hulister, G-Stars, Miro Rebel a teraz zišiel 21-ročný gáčo, že nevie piť. Sorry, ja som strange a nepijem. Ja mám 17 a nemôžem, policajti ma zavrú. Ďalšie mami, ďalší juicy. Ideme piť ďalej. Nechla pozývam. Lucia. Žiť plus lievý rovná sa opitý. And we cried, and we laughed, and had a really, really, really good time. Take my hand, let's have a blast, and remember this moment for the rest of our lives. Výnimočná príležitosť pri prvom skurvenom výročí našej crew a nakoľko my už rok nepijeme, my si môžeme dovoliť niečo viac a my sme si vykresali svoj vlastný erb. Čiže tak jak Rytmus krstí svoje CDčka, tak jak Kanye West krstí svoje CDčka, tak my krstíme svoju drevenú platňu. Tak ty si sa mi hodil do toho. Ja, na čo máš vievančke? Však ty si sa mi do toho hodil. Kámo, ja nemôžem byť hnusný na kokota, čo je tak vyzerá, však jeho už trápi život, čo mu ja mám povedať? Milujem YouTube. Ale vieš, my sme teraz pri blízkom prístave, aby to bolo heterosexuálne. Nazdrav, kámo.